Sledujeme čínske značky na Slovensku. Dnes tu máme Hongqi, čo sa skrýva pod kapotou. Začíname malým HS3. Pod kapotou je 1,5 turbo. Pri dynamickej jazde po diaľnici bude motor preťažený a spotreba vyskočí aj na 10 litrov. Prevodovka je tu 7-stupňové DCT. Je extrémne citlivá na čistotu oleja a v kolónach sa môže trápiť a prehrievať. A ten interiér, skoro všetko ovládáte cez displej. Ľudia sa najvyššie sťažujú na vrzganie plastov a samotný infotainment. Je pomalý a niekedy vyslovene seka. Za mňa je to technicky najslabšie auto z ponúky. Ďalej tu máme sedan H5 a SUV HS5. Tu už je pod kapotou poriadny 2-liter turbo. Obrovské plus je tu japonský iSyn, teda 8-stupňový automat. Je to poctivá prevodovka, ktorú poznáme už roky. Tu sa nemáme čoho bať. Čo sa týka motora, mechanicky je celkom fajn, ale zázraky nečakajte. A elektrika, to tu začína bolieť. Dotykové plochy na volante občas nereagujú. Infotainment zamrzá a odhlúčenie podbehov pri 130 je dosť biedne. Počujete cestu viac, než by ste v luxusnom aute chceli. Za mňa je to nedotiahnuté.